dnes naozaj nechcem sedieť pri vlastnom stole. Nadia sa tu cíti veľmi nekomfortne, až tak, že slzy na krajičku. Ja veľmi nerada druhým ubližujem. Kebyže nezakročím, tak oni by sa tam hádali do zajtra. Nemusíme sa opakovať. Ale chápeš, ty ma ideš ľutovať, mňa to vytáča. Nadia, mňa to totálne vytáča. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.